Dali vlastne návrh. Je treba vysvetliť, čo je to vlastne. Nie, čo vysvetľovať. Či? No tak z ekonomického hľadiska je treba vysvetľovať. Neviem, že na koho bude vystavená tá faktúra na tých 9600. Na vás, nad Truslakom? No, ale potom v podstate vy chcete, aby sa vám odpúšťal nájom. Ja viem, čo sa chce spýtať. No a my ten nájom máme v príjmu rozpočtu. Jedna bude darovacia zmluva, druhá nájomné zmluvy musíme upraviť. No, ale to je problém, lebo my ten príjem už máme v rozpočte príjmovej časti, čiže nám sa poníži príjmová časť rozpočtu. No, tak akože, a toto už zase mal byť... A to zmenu rozpočtu máte problém s tým, aby ste spravili zmena rozpočtu, ku každej žiadosti má ísť zmena rozpočtu. Lenka, prosím, čo ešte? Ja sa len pýtam, že prečo tu už nemáme urobenú zmenu rozpočtu? Lebo v podstate nám sa poníži príjem a my musíme niekde ponížiť aj výdaj. Tá žiadosť je ako... Kedy som mu dal? Ja neviem. Teraz, a na čo? 7.7. Tak to obec musí spraviť dodatočne. Ako, o čo ide? Áno, o zmenu rozpočtu. Lebo nám sa poníži príjem o ten váš v podstate nájom. Samozrejme, no. A o čo ide? Treba zmenu rozpočtu, lebo keď sa navyše poníži príjem, tak sa niekde musí ponížiť aj výdaj. V rozpočte, tak z nejakej položky treba ubrať. Samozrejme, to obec musí spraviť. No áno, ale to je 4 000 eur. A ako to súvisí s touto žiadosťou teda? Ako, vy žiadate od obce 4850 eur. Áno. No? To je ten problém, tá zmena rozpočtu. 4850 eur obec musí niekde upraviť rozpočet vo výdavkovej časti, lebo sa nám poníži príjem. Prečo to tu už nemáme pri tej žiadosti? Takto. S tým bude mať obec problém? Ja netvrdím, že bude mať s tým obec problém, ale mali by sme to tu mať v zastupiteľstve už. Tuto ideme povedať názor na nejakú žiadosť, následne keď sa schváli. Ale my nemôžeme schváliť žiadosť vašu o 4800 eur, keď my tu nemáme zmenu rozpočtu. Ako my môžeme schváliť túto žiadosť? Prepáč, zmeny rozpočtu sa kedy robia? Predtým, ako sa robí v podstate, ako sa schváluje. Doteraz sa to tak robilo. Áno, má sa to tak robiť. Dobre, čo robíme. Vždy to robíme tak, že keď niečo, tak musí byť návrh rozpočtu, aby sme to schválili s návrhom rozpočtu. Ale bude znižovaný nájom. Logiku to má? Treba to podporiť. Ale to nemusíš robiť, povedz obsah. Ja to hovorím obciach, nehovorím, že sa dívam na vás, ale ja to hovorím pani starostke, že už tu mala byť zmena rozpočtu. Bavme sa o tej žiadosti, nie o zmene rozpočtu. Ja hovorím svoj názor v tejto žiadosti. S tou žiadosťou, to, čo si povedala, obec nesúvisí. Akože nesúvisí financie. To je obecný problém. Tuto je problém vzťah medzi zastupiteľstvom a firmou Truslakom. To ideme robiť. To s tým súvisí. A môžem doplniť, Milan, ja tu zmluvu aj mám. Keď sme ti ju schváľovali, bolo to koľký usmína? 8 výrokov, no. No, bolo to 2010 schváľované a ty si tam mal v zmysle rezervy poplatky dávané. Je to na celú miestnosť, teda, ktorú máš ako výrobku, máš plus príslušenstvo, máš na kancelárie, všetko. Toto bolo vybudované na náklady obce. Bola to investícia nemalá. Aké výšky ty najlepšie vieš. Tam sa to komplet celé, lebo to bolo kedysi skladisko, boli tam stará tá všetko, ja som to dávala vypratať odtiaľ, že budeme tam mať nejakú výrobnú, že prevádzka tak niečo bude vyrábať. Keď som skončila, ja nastúpil pán Renka, jednoducho sa začalo hneď, idem si tam ja podnikať. Na náklady obce ti bolo celé vybudované nemalé peniaze. Keď sa podíva niekto na ten luxus, tak sa ti zavolal, že ty platíš na jeden rok 2628,50 podľa rezervy, čo bolo v tom čase, a 219 eur ti to vychádza na mesiac. Je to skutočne veľmi ošemetná vec, že takýto poplatok vôbec, že ešte ty pýtaš, že keď zateplovať a niečo obci sľubuješ. Čo sľubuješ obci? Omrvinky? Veď kedy bude návratnosť tohoto nájmu tvojho, keď si tam v tom, kedy bude návratnosť tej investície? A nehovoriac o tomto zateplenie budovy. Čo tým plánuješ postupne, zateplenie budovy? Že tam ušetríš, čo ušetríš, pýtam sa. A obci sľubuješ tu na, že polovicu dáš ako sponzorské?
Aj to ešte, veď kedy si bol taký, ako ponúknem už komplet celé, ja to zatepím na vlastné náklady, ale nie takto. A že dokonca je to tak, podľa mňa, ako by to dopredu už si plánoval, poistenie si, že keby náhodou možno iný starosta nastúpil, aby si tam mohol ďalej fungovať. A možno počasie kto vie, či nie na odkúpenie za bagateľ. Aj to sa môže stať. Takže ja zasa nehovorím, je to no 60, lenže má deti. A ty dobre vieš, čo je to 60, že tam je človek aktívny ešte a dosť. Takže nesmej sa z toho. Nepáči sa mi to ešte od bývalého poslanca, teraz od občana, ktorý manželku tu má a ešte takto ide, jak malé deti nás ide zavádzať Milan. Veď povedz otvorene, čo vlastne má s tým Ide zveladiť obecný majetok, nie že Ja som ti zavádzať. minule povedala, že treba zveladiť kultúrny dom. Si sa mi do očí zasmiala. Ale prečo by som sa zasmiala? Treba ho zveladiť. Prečo ideme zveľadovať tam školu? Máme v takom stave, kde nám chodia deti. Nemajú pomaličky tie deti, kde sa hrať vonku, nemajú kde behať, súťažiť, ja neviem čo. A my tu ideme takéto almužné brať. No nenevajte sa. Veď keď my ponúkneme tieto priestory, daj do eteru, daj na stránku nejakú, uvidíš, koľko budeš mať ponúk a iné poplatky, ako je toto. Iné poplatky. To kdokoľvek veľmi ráno vezme do nájmu. Kdokoľvek. Prichystaná je, ale ste neschválili zmenu nájmov. To netreba. Je to smutné.